Kto chce veľkú rodinu? Co robí Oravák, oni sú zvyknutí na veľké rodiny, takže... Mne to strašne chýba, keďže sme nabité, tak tam sa dusím. Uda. Bude potrebovať veľký dom. Žilina a okolie? Uh-huh. Alebo ideme niekam až na Kysuce? Tak Žilina a okolie, keby sa dalo, tak ideme aj. Koľko by ste chceli do domu investovať? Tak tých 340 tisíc, keby sme sa zmestili. Tak okolo 300 tisíc, už to chceme tak nastalo kúpiť niečo tak. Nové bývanie v nedeľu o 17:50 na Jojke.